Je tu posledná lekcia v kapitole Hiragana 1 v rámci série Japonsky s jedným. O, ro, aha, no to som dal zle, na. A u je toto. Na. Je číslo, myslím, že 7. Takže o, ro, na, ni a u. Ku, a tu je to h, čo som si pomýlil. I, o. Vždy to, čo mám povedať, v tomto prípade o, sa snažím povedať ako posledné. Ro, u, ako je to potichu, n, ni, o. Dobré ráno. Je toto, čo je Ohio. おはよう。はい。はい、yes, áno. おはよう。Dobré ráno. Áno, aj. Perfektne aj posledné slovo v rámci kapitoly Hiragana 1.